Mesto pre mladých je názov nového podujatia v Dudinciach, ktorého prvý ročník zorganizovalo mesto Dudince za finančnej podpory Ministerstva cestovného ruchu a športu Slovenskej republiky a oblastnej organizácie cestovného ruchu Slnečný hond na Veľkom letnom amfiteátri v piatok 16. augusta 2024. Pre návštevníkov bolo pripravené bohaté občerstvenie a samozrejme výborný kultúrny program. Podujatie moderoval Radko Zemančík. Tých podujatí v našom meste je každoročne veľmi veľa, na ktorých sa podieľajú rôzne organizácie od oblastnej organizácie cestovného ruchu, ktorá organizuje najviac takýchto kultúrnych podujatí cez mesto Kúpele, ale podľa môjho názoru absentovalo takéto podujatie, ktoré by bolo smerované hlavne pre mladých, preto sme sa rozhodli, že mesto zorganizujeme v spolupráci s OCR-kou podujatie Mesto pre mladých, ktoré nie je len pre mladých, ale tými interpretmi je smerované hlavne k mladej generácii, ale sú vítaní všetci návštevníci, ktorí sa chcú zabaviť na dobrej slovenskej populárnej hudbe. Chceli by sme, aby toto podujatie získalo tradíciu, aby sme ho približne v tomto termíne, niekedy v prvej polovici augusta, organizovali pravidelne. Dnes je to 0. ročník, takže sám som zvedavý teda, ako dopadne zatiaľ nám počasie praje, tak ja pevne verím, že tých návštevníkov sa ešte nazbiera dnes dosť. My sme tu na takom liečebnom pobyte. Ja s mojim priateľom pochádzam z Lipian, to je až okres Sabino, teda východné Slovensko. Sme tu už predposledný deň v podstate, v nedeľu odchádzame. Ako sa nám páči, Dudince sú krásne, sme tu už po tretí krát, teda už to trošku poznáme. A toto podujatie, keďže je po prvý krát, tak sme tu tiež po prvý krát. Páči sa nám, Hrdzu poznáme, Smetanu poznáme a ostatných spozrieme. Určite sa vrátime, pretože môj priateľ robí v sanatóriu doktora Gura v Tatranskej Polianke a tu je spolupráca s vašimi s vašim kúpeľným mestom, teda s kúpeľmi, takže chodíme na takéto priateľské pobyty. My sme z Nových Zámkov, ale máme tu nedaleko chalupu, tak sme využili príležitosť, že je tu dneska táto akcia. A stihli sme Zuzku Smatanovú, ktorá bola úžasná a tešíme sa veľmi na Hrdzu a dievčatá najmä na... Je to tu super, zatiaľ sme sa akože zabávali a verím, že budeme pokračovať v zábave ešte ďalej. Na EGA. Na úvod sa predstavila skupina 6 hudobníkov z Banskej Bystrice, ktorí nesú spoločný názov Chili Fellas. Je to multižánrová kapela spájajúca prvky pop, reggae, R&B, funk štýlov, ktorá sa venuje vlastnej aj prebratej tvorbe. Super, akože bola to náročná úloha, keďže sme rozbiehali podujatie v podstate s neznámymi pesničkami pre ľudí s našim novým albumom, ale veľmi som si to užil, akože bolo to super. Som rád a vďačný, že som tu mohol vystúpiť a hrať s mojou kapelou. Takže máte nový album, mohli by ste nám ho predstaviť niečo, keby ste nám o ňom povedali? Album sa volá Sloboda, nahrávali sme ho v nahrávacom štúdiu Birdland v Považskej Bystrici s pánom Tomášom Slobodom. Je to vlastne náš debutový album v tejto zostave a sú tam veľmi pekné podľa mňa pesničky, ktoré majú dobré texty a teším sa, keď ich budeme čo najviac hrať naživo. Odkázali by ste niečo ľuďom z tohto regiónu, Dudinčanom? No... že to tu mám veľmi rád, pretože vždycky, keď sa sem vrátim, tak príde do mňa taký zvláštny pokoj, pretože
si myslím, že život by nemal byť o tom sa ponáhľať a už vôbec nestresovať. Takže mať úsmev na tvári, lebo všetko je tak, ako má byť. Po nich na pódium vystúpila známa a mimoriadne obľúbená speváčka so svojou kapelou, ktorú netreba veľmi predstavovať. Zuzana Smatanová svojimi skladbami potešila všetky generácie návštevníkov. Dnes som sa to dozvedela, že som tu bola naposledy v roku 2011, takže to už je pekný čas. A práve aj na tomto amfiteátri sme vraj hrali, takže wow, sme tu späť, teším sa. Nebola som v Dudinciach a vlastne ani neviem, čomu sa špecializujú teda Dudince, asi pohybové, zatiaľ mi to nebolo treba, ale podľa mňa sem časom prídem. Na žiadne obecenstvo sa nemôžem sťažovať, pretože toto obecenstvo bolo krásne, milé, sedeli a boli ďalej odo mňa, čiže som ich strašne málo počula, čo ale vôbec nevadí, pretože bol medzi nami taký pekný, milý priestor, počúvali a nakoniec extrémne spievali, takže ja nemôžem žiadne publikum nejakým spôsobom dehonestovať, proste boli výborní a ďakujem za to, že prišli. Milí Dudinčania a ľudia z okolia, chcem vás pozdraviť zo srdca a chcem vám popriať ešte krásny zvyšok leta, už sa kráti, už síce teploty sú enormné, ale to leto je v podstate za rohom, tak si ho ešte užite a kľudne ešte príďte na koncert. Nasledovala hudobná skupina Hrdza z Prešova, ktorá hrá piesne inšpirované slovenským folklórom s prvkami folku, rocku a vplyvou world music. O zábavu bolo postarané. Boli ste vôbec rád Dudinciach? Toho roku sme boli, ale v kúpeľoch na Veľkú noc. To bola taká ako špeciálna akcia, hlavne pre kúpeľných hostí. No, takže toho roku už druhýkrát. Dobehli sme, čo sme zameškali predtým. A boli ste už v kúpeľoch Dudinciach? Ja osobne neviem, asi nie. Nepotrebujem. Ako sa vám to páči, publiku? Fantázia. Publiku to vrelo, spievalo sa o 106, výborné to bolo. Niečo dodať. Dobre, ešte by ste odkázali niečo Dudinčanom a ľuďom z tohto regiónu?
No, my tu máme strašne veľa fanúšikov v tomto regióne vlastne, no a tešíme sa, neviem, čo by som odkázal. Aby ste mali veľa zdravíčka, aby ste nepotrebovali kúpeľnú liečbu a užili si veľa dobrej muziky. Zdravím celé Dudince, všetkých ľudí, ktorí sa vedia baviť! Čerešničkou na torte podujatia bolo vystúpenie mimoriadne obľúbeného repera Michala Straku, známeho pod umeleckým menom Ego, na ktorého vystúpenie sa tešilo najmä to mladšie publikum. Úplne v pohode, bol som v Chorvátsku samozrejme, jak poriadny Slovák a normálka, užívam si. Minulý rok presne na tomto mieste som hral na takej kresťanskej akcii. A už ste boli aj v kúpeľu v Dudince? Nie, to som ešte nebol, ja som z Piešťan, vieš. Čo okay. By ste odkazali Dudinče na vás tohto regiónu? Odkazali by ste niečo? Áno, nech sú šťastní. Prvý ročník podujatia Ego ukončil jednou z najznámejších slovenských skladieb Žijeme len raz a na pódium si k sebe zavolal tancovať aj návštevníkov, ktorí spoločne s hudobníkom ukončili podujatie s rukami nad hlavou. Díky moc.